I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. Volám sa Katarína a som pacientka v remisii. Od začiatku som verila svojmu onkologovi, vďaka nemu som tam, kde som dnes a som úspešne vyliečená a verím, že to tak aj zostane. Čo sa týka liečby onkologických ochorení tu na Slovensku, všetko som mala nastavené správne, aj čo sa týka predoperačnej liečby, aj pooperačnej liečby, nakoľko sa mi to členilo na tieto dve časti, tak som bola veľmi spokojná. Čo sa týka liečby, tak som brala najprv chemoterapie pol roka, potom som mala operáciu a potom som chodila na radioterapiu. Vlastne tie týždňové chemoterapie som zvládala veľmi dobre, takže to bolo super, až teda na to, že mi postupne začali padať vlasy. Horšie to už bolo pri tých trojtýždňových chemoterapiách, ale už naozaj si myslím, že tá medicína je tak ďaleko, že vás netrapia viac, než je nevyhnutné a zároveň som pochopila, aké silné je moje telo a možno, že práve aj vďaka podporným prostriedkom som to znášala tak, ako som to znášala. Moje mentálne nastavenie v tom zohralo veľkú rolu, a takže som si nepripúšťala poriadne, čo sa deje a práve tá hlava mi veľmi pomohla, že som si nedovolila zúfať a v tomto mi veľmi pomohol aj môj manžel, ktorý sa so mnou vždy o tom porozprával a ktorý mi nedovolil mať akúkoľvek negatívnu myšlienku. Choroba je veľká životná skúška a myslím si, že ma to veľa naučilo. Som mala šťastie v nešťastí v tom, že môžem žiť trošku jednoduchšie a voľnejšie a myslím si, že mi to veľmi pomohlo v mojom ďalšom živote a verím, že mi to dlho zostane v tej hlave a že všetko bude jednoduchšie teraz.